Kto sleduje portál izlas.sk určite zaregistroval, že v Johannesburgu prebehla významná súťaž. Tá súťaž sa volala Arnold Classic Africa. Na tejto súťaži v kategórii fitness nastúpila Eva Vaníková, ktorú aktuálne mám na telefóne. Eva, ahoj. Ahoj, Igor. Ahojte všetci. No pre mňa bolo veľké prekvapenie to, že si nastúpila v Afrike, ale nie medzi amatérmi, ale medzi profesionálmi. No ako sa to udialo? No tak ja som išla vlastne štartovať za amatérov. Len Boris mal s nami tak pár dní, no relatívne týždeň, dopredu volal vlastne, že Santocha udelil výnimku amatérským súťažiacim, ako boli vlastne Európy, napríklad Nikolaj Cabo, potom tá juniorská majsterka Európy, tak vlastne im udelil taktiež výnimku, ako aj mne súťažiť medzi profičkami. Mm-hmm. Tak bolo to ako prekvapenie pre mňa, lebo išla som s tým, že idem súťažiť za amatérov, tak prečo nevyužiť aj to, keď môžeme štartovať v tých profikoch, že bude to vlastne taká životná skúška, tak prečo to nevyužiť? Využila si to a myslím si, že tak ako si povedala, bola to životná skúška s veľmi dobrým koncom, z toho dôvodu, že ty si zvíťazila. Bolo to veľké prekvapenie aj kvôli tomu, že na majstrovstvách Európy, no nejak to tam nevyšlo, tam si skončila na 4. mieste a tá spomínaná Nicolette Szabo bola absolútna víťazka a Nicolette si tam porazila. A ak máš porovnať Európu s Arnold Classic, v čom bola Európa iná? Tak bola mi dosť akože vytýčená forma, vraj málo svalovej hmoty, že som bola príliš úzučka, tenučka, viac menej vychudnutá. Čo sa týka zostavy, na to mi teda akože odpovedané v podstate nebolo, len že prečo som vlastne neskákala, tak odpoveď moja na to bola, že na minulý rok ste mi povedali, že mám menej skákať, že preto som skončila na 3. mieste skrz akrobu v zostave, tak som to trošku upravila a teraz, že prečo som neskákala, keď mi povedali hento, takže z tej zostavy som trošku mimo. A čo sa týka formy, no neviem, 4. miesto som určite akože nepočítala s tým, že budem 4. Ale tak no, rozhodcovia rozhodli, tak ako rozhodli a tak musím to brať. Prišiel však Johannesburg, do Johannesburgu si prišla v podstate súťažiť ako amatérka, uspela sa medzi profesionálkami. Tá forma bola iná, lepšia, horšia, zostava bola iná, bolo tam viac tých akrobatických prvkov. No zostavu som po Európe povedala, že určite nejdem s tento zostavou, že idem zostavu, čo som mala rok predtým vlastne iba na Európe, mm-hmm. bola na jednej súťaži, tak prečo to nevyužiť, mm-hmm. prečo sa neukázať s niečím iným, tak som zvolila vlastne tú zostavu, viac som bola odhalená, taký veselší kostým, ja som sa v tej zostave cítila lepšie, tak zostavu som si povedala, že idem tú harlekin, tak asi to bola aj dobrá voľba, lebo dostala som za ňu 4 body, čo som v živote ešte ja za zostavu nedostala. A čo sa týka formy, tak tam boli zdravotné problémy, čo sa týka žalúdku, takže neviem, veľa ľudí mi hovorí, že som vyzerala lepšie, vraj plnšie a že im prišlo, že mám tak o 3 kg na sebe viac, lenže ja som mala o 3 kg ešte menej ako na Európe. Neviem, čím to bolo, možno tým, že som nebola vôbec. Presne išla som s tým, že neviem, čo mám čakať po tej Európe, ale proste chcela som si to užiť, lebo Arnold bol stimulý sem, táto súťaž. Tak neviem, možno, že tá psychika... Ty si pamätáš, že keď ja s tebou rozprávam, tak stále poviem, vieš čo, ja tomu nerozumiem. Ja keď ťa vidím v civile, v mimo súťažnom období, keď vidím fotografie, ktoré dávaš v mimo súťažnom období na Instagrame, ty si jedna krásna žena, ale keď ťa vidím na tom pódiu, na tom súťažnom, tam si taká utrápená. Videl som videa z Johannesburgu, tam si bola presne taká ako na tom Instagrame. Tam si bola chrumkavá, pekná, dobre sa na teba dívalo. Zaregistroval som, že zmenila si aj voľnú zostavu, čo je podľa mňa veľmi dobrý trend, alebo v podstate to bola veľmi dobrá voľba. Otázkou je, že to rozhodnutie zmeniť tú zostavu prišlo samo od seba, alebo viem, že tvojou trenérkou je Baša Sečkárová a Baša ti povedala, vieš čo, vyskúšaj inú zostavu, možno z ňou uspeješ. Nie, práve že ja som sa po Európe tak rozhodla, keď som videla vlastne aj tam dievčatá, že skáču a ja som teda neskákala, že chcem ísť proste niečo iné, nechcem ísť tú zostavu, ktorej sa ja cítim osobne zle. Chcem si to tam ísť užiť, tak som iba Baške napísala, že Baši, schvaluješ, keď pôjdem s tou zostavou,
A ona mi napísala, že jasne, samozrejme, lebo hneď ma napadla Nikoleta, bo hovorím, vaši ide Nikola. A ona skáče hore, dole proste v tej zostave. A ja keď pôjdem z toho zostavu, čo som bola na Európe, tak ma to totálne utopí. A chcela som proste získať z toho Arnolda aspoň medailu a nebyť zase štvrtá, alebo ešte horšie. Vás bolo v kategórii 5 alebo 6? 5? 6? 5, 5 nás bolo. 5, zvíťazila si. Škoda, že tam nebol Arnold práve kvôli tomu, že Arnold dáva tým profesionálkam alebo profesionálom cenu. Napriek tomu, ja nepochybujem, aj keď som v Afrike na Arnold Classic Johannesburg nikdy nebol, že to bola veľkolepá súťaž. Pre mňa Arnold Classic je stále najlepšia súťaž zo všetkých súťaží, či je to Arnold Classic USA alebo Arnold Classic v Španielsku. Ako ty si vnímala ten Johannesburg? Ježiš, ja som bola v jednom nebi, to bol úplný sen, to sa nedá porovnať so Slovenskom, alebo s Európou, alebo so svetom. Tam bola úplne iná atmosféra, iní ľudia, proste tam to žilo. To znamená, mi to na tom európskom šampionáte a na svete príde také, že dobre, ideme sa pozrieť na súťaž, ale nejako tam boli úplne cudzí ľudia, však ja som tam nemala nikoho, bola tam vlastne so mnou iba Adela Ondrejovičová, ktorá bola vlastne v tom čase v backstage, keď som ja išla zo stavu a iba som vystúpila na to pódium a tam nekonečné kvantum ľudí, tak som nečakala vôbec a oni ma privítali s potleskom, pleskali, kričali a bolo to neskutočné, atmosféra, všetko. Uh-huh. My sme ťa zažili v roku 2016 v Bialystoku, myslím my, to znamená, že členovia Islabs týmu, keď si zvíťazila, keď si tam získala titul majsterky sveta, plakala si kvôli tomu, že my tam máme pár videoklipov v Bialystoku, kde aj plačeš, aj sa smeješ, aj vieš čo povedať, aj nevieš čo povedať. Ako vyšli mi slzy a keď vlastne vyhlasili Nikole Čabo, tak proste ja som to neudržala, ja som si sama zakričala na tom podiu. A vlastne nikomu to tam nevadilo, oni tí ľudia žili so mnou, keď vlastne Nikole vyhlasili druhu a ja som tam ostala sama. Ale ten svet, proste to bolo prvýkrát, bola som prvýkrát v reprezentácii a to som ani nečakala, lebo nás tam bolo oveľa viac ako vlastne teraz na Arnoldovi. Nás bolo iba 5 v Bialystoku, neviem, či nás nebolo 12, ale bolo až 13. A boli sme tam 3 juniorky a zbytok boli ženy, tak to sa nedá porovnať s tým svetom. Tam to bolo viac také emotívnejšie. Rozumiem. Určite aj na Arnoldovi, ale tak ten svet bol. Ja sa teším, že si vlastne uspela, aj keď to možno tak nevyzerá. Z toho dôvodu, že ja na každom hľadám chyby. Chyby hľadám nie kvôli tomu, aby som tých ľudí nejakým spôsobom dúpal do zeme, ale kvôli tomu, aby ďalej rástli a aby na tých nasledujúcich súťažiach skončili lepšie ako na tých súťažiach predchádzajúcich. Pravdou ale je, že vlastne po majstrovstvách sveta prišiel, čo sa týka výsledkov, útlm. Osobne mám taký dojem, že tí rozhodcovia ako keby začali uprednostňovať veko výrazne mladšie dievčatá, takmer deti, a ten trend už je podobný ako v gymnastike. To znamená, že ženy, teba beriem, že ty si už žena, máš juniorský vek za sebou, čiže ako keby tie ženy boli oproti tým vodzovkách deťom znevýhodnené. Tvoj názor? No, ja si to myslím osobne tiež, však keď si zoberiem, koľko bolo tých žien, čo súťažili, keď som ja sa akurát dostala do reprezentácie, bola som vonku. Však môj prvý európsky šampionát nás tam bolo v ženách 14. Tak. A boli tam ženy, však juniorky som bola iba ja a Táňa Kožuchová. Myslím si, že asi aj skrz to nechcú teraz tí ženy môcť ísť na tú súťaž, lebo na čo? Zbytočne sa pripravia, dobre formu majú, ale príde zostava a proste 16-ročná zvíťazí len skrz to, že má lepšiu zostavu ako tá 30-ročná alebo 35-ročná, napríklad ako je tá Tatiana Dvorstvová, tá Ruska. Tá otázka bola úmyselná na teba, čo si o tom myslíš, z toho dôvodu, že uspela si na Arnold Classic Afrika. Ja som pozeral teraz tabuľku dievčat, ktoré postúpili na majstrovstvá sveta v Elite Pro kategórii. Ty síce Elite Pro kategóriu nemáš, ale vlastne prestup z tej amatérskej scény na profesionálnu sa ti ponúka sám. Otázkou je, čo budeš robiť po Afrike. Pýtajú sa to aj tvoji fanúšikovia, pýtali sa to aj mňa, moji spolupracovníci, že či ostaneš na tej amatérskej scéne a budeš súťažiť proti vodzovkách deťom, alebo či zvážiš svoje možnosti, využiješ tú príležitosť, tú šancu, ktorú ti Afrika dala a povieš si dosť, ja by som chcela súťažiť v Elite Pro a ukázať rok, 2, 3, 4, možno 5 rokov ešte, že fakt mám na to, aby som bola úspešná fitnesska aj na tej profesionálnej scéne. No, tak ja určite zvážujem všetky pre a proti a viac menej sa prikláňam k tomu, že určite by som chcela tú pro kartu, možno ešte odsúťažím
tento rok v amatéroch, ale určite sa chcem zúčastniť aj vlastne svetu v pro. A potom by som určite asi... Moja hlava je taká nadstavená, že radšej by som chcela ísť tam, ako zostať tu na v tých amatéroch. Za chvíľu prídu ďalšie deti z detského fitnessu a čo tam budem robiť? Budem iba ja a Endla Vaher, dve ženy. V tých profičkách je preca aj tá ruská Karina Permiaková, ona je o 2 alebo o 3 roky odo mňa staršia. Podľa výsledkovej listiny sme mali rovnaký počet bodov. Niečo sa mi na nej viac páčilo, takže viem, k čomu sa môžem rovnať. Navyše, čo som si všimol, tak myslím si, že majstrovstvá sveta žien sú v októbri a profesionálne... Áno, a hneď na to tak. O 2 týždne to sa... Tak. Takže by som to asi takýmto smerom, že ešte by som odsúťažila tých amatérov plus ten pro svet. Čo na tvoj úspech hovorí mama, alebo čo na tvoj úspech hovoria tvoji najbližší? Im som volala hneď, ako som zašla z pódia. A v podstate som, oni už vedeli o výsledku, lebo mamina je zapečená, takže ona si to všetko už nadstavené, predstavené doma na televízore a pozerala online prenos. Mm-hmm. Takže v podstate, ja keď som iba zavolala domov, tak iba, ja som počula iba plač. Lebo ju strašne trápilo to štvrté miesto z Európy, lebo videla, ako sa ja trápim. Aj zdravotné problémy, aj to všetko. Potom vlastne to štvrté miesto z Európy, išlo som tak celkom aj utrápená do tej Afriky, čo sa týka po zdravotnej stránke. Takže ona to viac emotívne berie ako ja. Ona je taký nadšenec toho všetkého a to ani nehovorím o zbytku rodiny, lebo však bol táto doma, starí rodičia, všetci oni pozerali online prenos mňa a Adelu, čakali do noci, kým bude Adela. Vieš čo, bolo dobré, že si tam bola s Adela, som si videla, ako vyzerá ten život profesionálnej športovkyne. Adela pôsobí na proscene 4 roky, myslím, že 5. Čiže vlastne ona už má veľa vecí za sebou. Ona už má dole tie ružové okuliare. Ona vie, o čom to vlastne súťaženie na proscene je. Vie o tom a pozná tú proscenu aj z jednej, aj z druhej federácie. Ja si myslím, že urobila veľmi dobre, že išla do toho elit. Súťaži vyhráva, zbiera si peniažky. Myslím, že to je aj cesta pre teba. Treba ešte povedať jednu vec. Ty máš sponzora, ak si dobre pamätám, tak? Áno, pána Matejčku. Podporuje ťa All-Star a Ľubu Matejčka. Ľubo sa neozval a nepovedal, ty vieš čo, zlatá moja, urobila si taký dobrý výsledok, ja sa tak s teba teším. Hneď ti navýšim ten tvoj sponzorský príspevok a budem ti financovať ďalších 10 rokov súťaženia na proscene. Dneska som s ním akurát telefonovala, ale je momentálne na dovolenke. Na Cypre, pokiaľ sa nemýlim. Ako všetko v pohode, pošle doplnky, takže... OK, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja pripomeniem tým, ktorí nevedia, alebo tí, ktorí zabudli, alebo nevedeli vôbec. Na telefónnej linke som mal Evu Baníkovú. Eva Baníková je výnimočná v tom, že v roku 2016 získala titul majsterky sveta vo fitness. V nasledujúcom období neprišlo veľmi veľa úspechov na jej konto. Prišli majstrovstvá Európy v roku 2018, kedy skončila na 4. mieste a jednoducho z toho zlého výsledku sa dokázala pozbierať a dosiahla víťazstvo ako prvá Slovenka národoklasík súťaži v kategórii fitness, bolo to v Johannesburgu. Navyše zvíťazila v pro kategórii, no a ja verím, že vlastne tá Afrika odštartovala novú kariéru, ktorá bude podstatne úspešnejšia ako tá kariéra na amatérskej scéne. Držím ti v tom palce. A veľmi pekne by som sa chcela poďakovať mojej trenerke, zároveň kamarátke Barborke Sečkarovej-Bunčakovej aj manželovi Peťovi za štvoročnú spoluprácu a vlastne to, že mi stále držia palce a veria vo mňa a že aj za to štvrté miesto sú stále pri mne a podporujú ma takou mojou motiváciou obidvaja.